Ahojte, zdraví vás Inia. Veľa ľudí sa pýtalo, ako vnímam situáciu na Slovensku z môjho pohľadu, takže môžem vám to tak nejako predniesť z pohľadu môjho a z pohľadu umeleckého. My Slováci máme jednu nádhernú pieseň, je to naša hymna a ja vám ukážem, ako to vnímam ja zo svojho pohľadu. Poviem vám tie slova. Nad Tatrou sa blízka, hromy divo bijú. Čo sa stalo v Tatrách? V Tatrách sú momentálne hromy divo. Nad Tatrou sa blízka, hromy divo bijú. Nebyli tie hromy už len na území Slovenska, ale už sa to dotklo aj Tatier. Takže v Tatrách sú protesty, sú petície, vyhodili nám z Tatier Viktora Beránka. Nesúhlasím s tým v žiadnom prípade. To je človek s hodnotami. To je človek, ktorý žije takým životom, po ktorom túži nie jeden človek. Mala som s ním možnosť sedieť 10 minút. Tých 10 minút v živote si veľmi pamätám. Je to človek, ktorý je proste veľký človek. A pre mňa má aj určite zaslúžený titul Pán Tatier. Takže to je jedna vec. Ideme ďalej. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Koho máme zastaviť? Čo sa deje vlastne na Slovensku? Na Slovensku sa kradne, hej. Máme to tak, že z rozprávok. Aký kráľ, také kráľovstvo. Určite vám púšťali rozprávky, keď ste boli malí. Takže toto je môj pohľad na to. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia. Ľudia, ktorí majú financie a nevedia ich ovládať, budú ďalej takto fungovať v životoch. Je to psychológia. Psychológiu a túto tému si môžeme rozobrať neskôr. Ideme ďalej. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spalo. Myslím, že veľa ľudí asi rozumie, netreba to rozoberať, proste áno, veľmi dlho Slováci spali a zase začína byť protestantské obdobie a tak ďalej, takže takto to vnímam. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, to sú vlastne tie protesty, hnev a tak ďalej, aby sa prebralo. To sú aktuálne témy, môžete si pozrieť aj ďalšie strofy tejto hymny. Mali by ste ju každý poznať. Ja som hrdá na to, že som Slovenka. Momentálne som podpísala nejaké papiere, kde budeme reprezentovať Slovensko. Poviem vám na rovinu, to, ako nás berú ľudí vonku ako Slovákov, je ťažké. Hej? Ale ako som hovorila, aký kráľ, také kráľovstvo. Bohužiaľ je mi to ľúto. Dúfam, že si budeme môcť zaspievať túto hymnu v roku 2027, keď budú parlamentné voľby. Už Slovensko vstáva, púta si strháva. Uvidíme. Proste život je taká sinusoida. Raz si hore, raz si dole. Ja si myslím, že Slovensko už nemôže hlbšie klesnúť, ako je teraz. That's all z mojej strany. Je to iba môj pohľad. Páči sa.